Myslím si, že máte pripravené dobré indície. Znamenie. Znamenie. Ježi. Znamenie. Vážená pani, vážený pán. Iba my dvaja hráme s Deni. Robím tajnosti. Je vo vašej práci prítomná dodávka? Super. Starý dobrý Marianne, späť. No možno, že je policajný vyšetrovateľ. Policajný vyšetrovateľ je super. Počkaj, čo vieme? Nič nevieme. Myslím, že toto je náš koniec. Inkognito. V pondelok o 20.35 na Jojke.